Takže čaute ľudia, tu na Svejo a dneska si zahráme Shrek in the Backrooms, hej, je to v Robloxe podľa toho, ako vidíte moju postavičku, hej. A podľa mňa už ste o tom niekedy počuli, pretože mne to furt vyskakuje, takže dneska sa to pokúsim zahrať. Som dostal nejaké peniazky a skúsime 5 krát zničiť tie entity, čo sú tam, napríklad Shrek, alebo Perníček, alebo Oslík. Dobre, takže môžeme ísť na to. Takže už sme sem sa teleportovali a ideme von niečo zničiť. Počkaj, tu bude určite niečo také dobré. A, Perníček. Počkajte. No, hac, no. Oslík, no poď. Oslík, poďte za mnou. Oslík, no poď Oslík. Tak, to je on Oslíček. Tak. No, zabudli. Počkáme, kým sa to tu otvorí. Zatiaľ. Budeme ho tu naháňať. Neskoro. Ničil ma. No ale akože je dosť strašidelný. Takže ideme ho ešte raz prekabátiť. A Oslíček. Oslíček, poď za mnou. To je ono. Dobre. Tu nás si počkáme takto. Nevíš čo, Oslíček? Ja ťa sem zavriem. Sakra, vedľa. Dobre, tak ho tu budeme zatiaľ naháňať, kým do príde. Alebo sa zabijeme sami. Ďalší Oslík. Nice. Dobre, celá banda. Božiaľ tu healy nemám, ale už beží nejaký frajo. Dúfam, že už zomreli. Zabij ich. Čo aj jediný, ja som tu taký. Come on. Čo robíš, kam ideš? Poď sem. Dobre. Vyzerá to strašidelné, ale strašidelné to vôbec nie. Teraz vyzerá aj nejaký zmutovaný Oslík s takouto entitou. No. Drcni ho dole, kam ideš, čo robíš? Čo robíš? A už sa pripojí ďalší Oslík, teraz nás to prozabil. No, čo robíš? Na čo čakáš? Puchni ho tam. Na čo čakáš? Čo čakáš? Haló? Na čo čakáš? Aligátor. On je... Oslík. Čoko Oslík. Viete čo? Ja mám nejakých 155 eur. Som si mohla kúpiť možno nejakú zbraň za to a potom by som ich zabil. V Discorde. Skúsim to potom, ale musíme si kúpiť takú zbraň. Toto stojí 150, to stojí 100. Kúpime si za tú 150, by nám zostali iba 5 eur, ale máme toto. Takže ich môžeme ísť zničiť. Máme aspoň nejakú výhodu. No kde ste? Has. Poď zabijte. Come on. Akože funguje to. Aha, niekto tam ide za No, Oslík. Hehehe. Prvý Oslík zničený, alebo nejaká entita, to je jedno. Juhu,
druhá entita zničená. Ideme na ďalšieho. Sakra. Zatiaľ máme 2 z 5. Takže, dobre. Možno tam niekto behá a chce mi zase pomôcť. Nie. Kde ste? Lebo ja ťa počujem. Kde si? Ja vás počujem. Toto bude. Tu nám sa to ozýva. Teraz to stichlo. To bude jumpscare. Teraz neviem, na ktorú stranu mám ísť, podľa mňa na túto. Podľa mňa je dobre. Tu sú. Už máme 3 z 5. Teraz sa niekto dostane do budky. No, dobre. Máme 3 z 5. Lebo už to vyzerá tak, že to nikto nevie. A ide oslík. Aj so Šrekom. Tak, to sa tento istý Šrek. Dobre, teraz kamošom idem pomôcť. Aby, no vidíš, tento už beží. No Šreko, kúkaj čo pre teba mám. No poďte za mnou. Poglídi. No tak. Tento Šrek ma už hnevá. Máme iba 3 z 5. Preto som nedal z 10, pretože to bude extra ťažké. Potom, keby ste chceli, na budúcom videu by sme mohli dať z 10, idem ich zabiť. Hello. Hej, oslík mŕtvý. 4 z 5. No, poď, Šrek. Okay. Takže máme všetkých 5 zničených. Takže keby ste si chceli vyhrať túto hru, tak máte, tak sa to volá, že Shrek in the Backrooms, to som hovoril. Takže ak sa vám toto video páčilo, tak môžete dať aj odber, aby vám neunikli viaceré takéto videá. A čus!